Predstavujem vám investičnú nehnuteľnosť Hradčany, kde môžete bývať a zároveň vám vie aj generovať príjem, ktorá vám zaplatí vašu splátku hypotéky. Ponúkame na predaj výnimočný objekt v obci Kružľová, reštauráciu s ubytovaním. Objekt je situovaný na začiatku obce Kružľová v okrese Svídnik. Je na priestrannom pozemku 8000 m2. Budova má celkovú úžitkovú plochu 700 m2. Dispozične ponúka 8 izieb. Súčasťou areálu je aj samostatný altánok so 4 izbami, sociálnym zariadením, grillom a priestorom na posedenie. Dominantou objektu je hlavná sála s príjemnou atmosférou, kapacita sály je 70 osôb. Nachádza sa tu barový pult s kompletným zariadením na čapované pivo a kofolu, dres a osvetlený policový priestor na poháre. Vedľajšia sála doplňa kapacitu a je vhodná aj ako tanečná alebo konferenčná miestnosť. Kuchyňa je plne vybavená profesionálnou technológiou a pripravená na okamžité spustenie prevádzky bez nutnosti ďalších investícií. Súčasťou nehnuteľnosti je aj plnohodnotná ubytovacia časť penzión. Dispozične ponúka 8 izieb s vlastným sociálnym zariadením. Sú zariadené prakticky a útulne so základným nábytkom a lôžkovým vybavením, niektoré aj z TV. Súčasťou spoločných priestorov sú 2 kuchynky a skladové priestory. Služobný apartmán je o veľkosti dvojizbového bytu s balkónom a nachádza sa na medziposchodí. Tvorí ho obývacia izba s kuchyňou, spálňou a kúpeľňou. Okná sú vybavené vonkajšími žalúziami na diaľkové ovládanie. Veľkým benefitom je samostatný altánok, ktorý rozširuje možnosti využitia areálu. Je vybavený dreveným sedením, elektrickým grillom, drezom s prívodom vody, osvetlením a vlastným sociálnym zázemím vrátane sprchy s teplou vodou. Nad altánkom sa nachádzajú ďalšie 4 ubytovacie izby s klimatizáciou, čo umožňuje sezónne aj celoročné využitie. Technické zázemie objektu sa nachádza v pivničných priestoroch. Práčovňa, úložné priestory, sklady a kotolňa s plynovým kotlom aj kotlom na tuhé palivo. Energetickú efektivitu zvyšujú aj solárne panely na ohrev vody. Celková výmera pozemku 8000 m2 ponúka široké možnosti ďalšieho rozvoja, ako je rozšírenie ubytovacích kapacít, výstavba wellness zóny, športovísk, workoutové detské ihrisko či ďalších rekreačných prvkov. Okrem existujúcej prevádzky reštaurácie s penziónom je vhodná aj pre rodinný alebo tematický penzión, firemné a eventové využitie, školenia, teambuildingy, svadby, seniorské bývanie, rekreačné wellness centrum alebo kombináciu podnikania a bývania. Hlavné výhody nehnuteľnosti: fungujúca prevádzka reštaurácie a penziónu s okamžitým výnosom, atraktívna lokalita pod Duklou Údolie smrti s rastúcim turistickým ruchom. Rozsiahly pozemok 8000 m2 s veľkým rozvojovým potenciálom. Veľká užitková plocha 700 m2 plus ďalšie ubytovanie v altánku. Ubytovacia kapacita spolu 8 plus 4 izby, plne vybavená reštaurácia a kuchyňa pripravená na okamžitú prevádzku, kapacita hlavnej sály až 70 osôb plus vedľajšia sála pre podujatia, samostatný služobný apartmán, dvojizbový byt pre majiteľa alebo správcu, altánok s grillom a sociálnym zázemím plus 4 izby nad ním, technické zázemie, kotolňa, sklady, práčovňa, solárny ohrev vody, bezpečnosť a komfort, kamerový systém, Wi-Fi, vonkajšie osvetlenie. Viacúčelové využitie, gastro, ubytovanie, eventy, wellness, sociálne služby, vysoký investičný potenciál ďalšieho rozvoja. Príďte sa sami presvedčiť a nasať atmosféru prírody v tomto krásnom kraji pod Duklou.